Dnes sa naučíme mužský kruhový povelový verbum, ktorý sa nazýva Sárku raz a je z Parchovian. Začneme prvým povelom. Sárku raz. To isté ešte raz. Sárku dva. A znova. A posledný povel Sárku 3. A ešte raz. Ďalej sa naučíme motív, ktorým sa posúvame po kruhu a pridáme si aj povely, ktoré sme sa naučili. Chudák, Sárku raz. Takže toto je základný motív. Pravá, ľava, spoj. Pravá, ľava, spoj. A pridáme si povely. Sárku raz. A ešte raz. Sárku 2. A ešte raz. Posledný povel. Sárku 3. A ešte raz. Ľubo, ďakujem veľmi pekne. Teraz sa naučíme ďalšie povely, ktoré sa ukážeme hneď po kruhu. Chudák, hraj. Takže prvý povel. Obráte naľevo. Pomaly sa obrátiš tým istým krokom. A pokračuješ ďalej. A zlievu podúpaj. To isté ešte raz. Ešte raz. A ďalší povel. Veselo. Šehaj ho. Ešte raz. Šehaj ho. Obráte naľevo. A ďakujem pekne. Poprosím ostatných chlapcov. Teraz si zatancujeme Sárku raz, tak ako sa tancoval v Parchovenoch. Sárku raz. Sárku raz. Ešte raz. A vezáš. Sárku 2. Sárku 3. Obráče naľevo. I zľevu podúpaj. Ešte raz. Veselo. Šehaj ho. Veselo. Šehaj ho. Obráče naľevo. Sárku raz. Ešte raz. Obráťte k hudákom. Sárku raz. Ešte raz.